Vážení hostia, dovolte mi, aby som vás tu všetkých čo najsrdečnejšie privítala. Za 20 rokov sa dá toho stihnúť naozaj veľa. Vyrásť, dospieť, dozrieť, zaľúbiť sa a ešte rýchlejšie sa odľúbiť, postaviť sa na vlastné nohy a mať celý život pred sebou. Za 20 rokov sa dá zostarnúť do toho najkrajšieho veku. A práve tento krásny vek oslavuje naša základná umelecká škola. Pred viac ako 20 rokmi pri jej kolíske stáli doktor Ervin Blažek, vtedajší riaditeľ základnej školy Jaslovskej Bohunice a starosta obce pán Peter Riška, ktorý mal veľmi blízko od slov k činom. Začínalo sa ako pobočka základnej umeleckej školy Hlohovec. Títo páni nielenže stáli pri kolíske, ale ju aj hojdali. A to poctivo, ako sa na chlapov patrí. Za ruku ju potom tých spomínaných 20 rokov postupne viedli pán Miroslav Vári, riaditeľ základnej umeleckej školy v Hlohovci, a náš terajší pán riaditeľ, magister Pavol Kašák. Ten má s takou šťavnatou 20-ročnou kočkou akýsi svižný krok. Som rada, že naše pozvanie prijali práve tí, vďaka ktorým je naša dnešná Zuška naozaj krásna 20-ročná slečna. Privítajme teda pána doktora Ervina Blažeka. Pána Petra Rišku. Pána Miroslava Váriho. Pani Ľubov Saganovú. Medzi nami aj pani starostka Božena Krajčovičová. A vítam aj všetkých tých, ktorí svojou prácou prispievajú k šíreniu hudobnej kultúry medzi deťmi. Naše pozvanie prijali aj tí, ktorí nás vždy nezištne podporujú, a to pán Miroslav Remenár, starosta obce Radošovce. Inžinierka Mária Ondrušková, predsedkyňa poľnohospodárskeho družstva Radošovce. Zároveň chcem privítať hosti zo spriateľných Zušiek. Medzi nami je pán doktor Gabriel Kalapoš, riaditeľ základnej umeleckej školy Trnava. Ďalej zástupca riaditeľa, pán magister umenia Juraj Vróbel. Ako hosti máme dnes medzi sebou aj základnú umeleckú školu Čachtice. Vítam jej pána riaditeľa Juraja Vlčeka. Za základnú umeleckú školu Vrbové pána Romana Zimu. A zo základnej umeleckej školy Voderady je tu pán Augustín Bachratý. V našej práci nás vo všetkých smeroch podporuje aj obec. Pozvanie prijali členovia obecného zastupiteľstva, pán Zachar, pán Čapkovič a pán Mikrošovič. Ešte raz vítajte. Všetkým vám želám príjemný kultúrny zážitok a účinkujúcim ľahkosť a istotu. Teraz by som poprosila pár slov od tých, ktorí prišli s myšlienkou založenia Zušky práve tu v Jaslovských Bohuniciach. S radosťou som prijal toto pozvanie sem na túto krásnu slávnosť 20. výročia založenia základnej umeleckej školy v Jaslovských Bohuniciach. Ja pochádzam z rodiny, kde dominujúcou bola muzika. A ja sám som sa tejto muzike venoval v rôznych podobách, alebo tomuto umeniu by som to nazval nakoniec ako žiak umeleckej ľudovej školy na klavír v Trnave. Neskôr som študoval na vysokej škole hudbu
venoval som sa folklóru, venoval som sa zborovému spevu. A nakoniec, v určitých rokoch svojho života, som sa dostal do vedúceho, na vedúce miesto, na tedy ľudovej škole umenia v Trnave. Po zmene systému otvorili ruku, ruky otvorili zástupcovia tunajšej obce, ktorí ma sem prijali. A 3 roky som tu ešte pôsobil ako riaditeľ. Je pravda, bolo to 3 roky pred odchodom do dôchodku. Ale vo mne rezonovala stále tá myšlienka hudobná. Keď som videl v Trnave, že niektorí občania privážajú alebo privádzajú detičky do trnavskej školy za hudobným nástrojom či takým a takým, táto myšlienka vo mne utkvela, že niečo miniatúrne ešte, či by sme nedokázali aj tu v Jasonských Bohuniciach. Za podpory tedajšieho paného starostu Petra Ryšku som mal dvere, nie ruky, ale dvere otvorené do korán. A tak som behal a zháňal prvé lastovičky. Dostal som sem, zvlanáril som sem pani učiteľku Teplanskú, ktorá tu začala učiť na klavíri. Pani učiteľku Zárubovú, ktorá tu tedy učila tanečný odbor. Domáca kolegyka z základnej školy tunajšej, Bobeková, učila výtvarnú výchovu. A ešte jeden pán, prepáčte mi meno, už si neviem spomenúť, ten učil na gitaru. 4 ľudia tu v tom období začali činnosť. Samozrejme, tie začiatky boli zaujímavé. O tých vám povie pán riaditeľ Vári z Hlohovca. Kde chcem naťahovať túto krásnu chvíľu, ale jednu vec chcem povedať. Pani moderátorka, alebo slečna moderátorka, spomenula, že s pánom starostom sme kolísali tu na toto prostredie tie deti pri činnosti v tejto umeleckej škole. Mňa dnes teší, že už sú z tých detí krásne, vyrastené deti, 20-ročné. A za to veľmi pekne ďakujem všetkým učiteľom, ktorí sa tu podielali na výchove umeleckej týchto detí, neviem, koľko ich odtiaľ to vyšlo, možno niektorí objavíme superstar, ale ďakujem aj vedeniu školy, ďakujem obci, ďakujem všetkým, ktorí sa na tomto užitočnom cieli majú veľkú zásluhu. Ešte raz vám ďakujem za príjemné prijatie, pozvanie, no a hodne, hodne úspechov do ďalších rokov. A vám všetkým príjemný umelecký zážitok. Pekný, príjemný deň, krásne popoludne. Vážení pani starostovia, starostky, poslanci, vážení pani riaditelia. Pre mňa je to veľmi príjemná chvíľa, pretože keď sme vlastne na prelomu roku 90-91 prišli s myšlienkou, že v Jasovských Bohuniciach bola kultúra vždy. Ale ako si nám ustávala, ako si bolo menej podmienok na to vzdelanie a prišla možnosť, že sme mohli zmeniť zdravotníctvo, zmeniť trošičku školstvo, že by sme mohli využiť vždycky v Jasovských Bohuniciach riaditeľa, ktorý príde, aby mal povinnosť viac ako občiansku a pracovnú, aby niečo priniesol. Spomínam na tie časy veľmi rád, keď som navštívil prvýkrát pána riaditeľa doma a boli to zložité chvíle, ale pritom veľmi krásne, ktoré často spomínam. Prišiel človek, ktorý bol bohatý duchom, vedomosťami, životnými skúsenostiami, rodinnou tradíciou. Jeho rodina bola ozdobou známa proste v celom regióne. Súbory, ktoré viedli, ktorým pomáhali, množstvo detí, ktoré vychovali v Trnavskej umeleckej škole. Bolo zárukou, že ten človek bude pri Jasovskej Bohunice znovu nejakým krokom dopredu. Začínam touto chvíľou práve preto, že si zaslúži, aby sme povedali, že ten začiatok bol v jeho osobnosti,
A samozrejme bol v tom, že presvedčiť ľudí, ktorí sa akosi oddialovali od takého hudobného vzdelania, každý očakal, že to musí byť nejaký umelec, výborný talent. My sme chceli dať deťom možnosť, aby každý, kto sa chce naučiť spievať, malovať, tancovať, aby mal možnosť, aby sa rozvíjal jeho talent. Dnes som rád, že sa to dožívame 20 rokov, že to jubileum, ktoré je skutočne dôstojné a moja úcta patrí všetkým, ktorí stáli za tým učiteľským stolom, za tou trpezlivosťou, za tou prácou, ktorá každopádne pri výchove je veľmi náročná a zložitá. Som rád, že dnes tu sedí aj mnoho, alebo dosť partnerských umeleckých škôl. Pani riaditeľia, vtedy to bolo o mnoho zložitejšie a myslím si, že život ukázal aj v štátnom rozpočte, aj, že vytvorenie tejto školy bol prínos nielen pre vzdelanie, ale aj pre ekonomiku školy. Som rád, že tú zástavu pomyselnú, ktorú pán Blažek dvihol a vlastne obec ako taká s poslancami, s porozumením podporovala, že má svojich nasledovníkov, že tá práca je veľmi dôstojná, že sa šíri po okolí a dáva deťom nové možnosti na ich vzdelanie. Ja sa teším a vždy celé roky, celý 20 rokov na koncerty, ktoré sú naozaj veľmi dojímavé, sú ukážkou, že každý, kto chce, môže si toto vzdelanie pribaliť k svojmu životu, k svojim ľudským hodnotám. A to robí vlastne taký dobrý pocit za vynaloženú prácu. Chcem poďakovať všetkým, ktorí pôsobili v akejkoľvek polohe v základnej škole, v základnej umeleckej škole, pretože je to previazané. Som rád, že základná umelecká škola, či už ako pobočka, alebo samostatná našla miesto v tomto priestore, že sme sa tej myšlienky nevzdali, že už šírime proste medzi rodičmi a deťmi ďalej, že im dávame ich možnosti. Ja vám želám, aby ste po svojej práci pokračovali a dúfam, že ďalšie dlhé roky, že pri vás nielen sa narodia deti, ale vyrastú nové generácie, ktoré budú bohatšie o porozumenie s hudbou, výtvarníctvom, čímkoľvek, čo táto škola bude ponúkať. Ďakujem za vašu prácu, ďakujem vám aj za porozumenie, ďakujem za všetko, čo ste urobili pre vaše deti a samozrejme aj pre dobré meno obce. Ďakujem pekne. Základnej umeleckej školy v Lovci, ktorá tu pred 20 rokmi založila svoju pobočku. Už tu bolo dosť povedané o tom, ako to vzniklo všetko. Je pravda, že títo dvaja duchovní otcovia tejto myšlienky, pán Blažek a pán Peter Liška, mali aj veľkú oporu v školskej správe v zastúpení pánom Štefanom Zacharom, ktorý bol môjim nadriadeným a ma k tomu svojím spôsobom dokopal. Ja sa musím priznať, že ja som sa bránil tej myšlienky vytvoriť pobočku jaslovských bohíc a pripadalo mi to moc ďaleko. Myslel som si, že dobre, to je taký hurá systém, za 2 roky to aj tak padne, sa rozpadne, ale tak som si vyžiadal, že im pošle pán riaditeľ vtedajší, Erwin Blažek, kde im pošle zoznam žiakov, ktorý by mali o to zaujem. No, keď došiel ten zoznam, tak si hovorí, ten chlap opísal telefónny zoznam. To bolo kopec mien, 3 strany tuším. Hovorí, dobre, keď toľko majú zaujem, to je pekné, príďme si ich preskúšať. Tak sme prišli tedy s kolegou Šantavým sem na konci prázdnin a celé po obede sme tu tie detka drvili, možno tu sedíte, ktorí ste mali tie nejakých 10 rokov, no teraz už ste 30-tici, a ktorí sme tu trochu sme sa snažili to preriediť. No aj tak nám dostalo to asi 45 detí, nakoniec sme to vybrali. No ale bol problém personálne zabezpečiť toto, zase pán Zachár pomohol, dohodil sem pani, dohodil nám, nie sem, lebo nám aj v Lovci učili, pani Zepáska Demeo, tí to trochu rozbehli. V 93. roku, keď išiel pán Erwin do dôchodku a nastúpil miesto jeho pán Pálko Kašák, musím povedať, že som bol milo prekvapený, ak sa zhostil svojej úlohy a ako vehementne podporoval ďalší rast tejto pobočky a spoluprácu
spoluprácu medzi obcov, školou a to našou pobočkou. Takže aj tam aj jemu patrí veľká zásluha, že to takto tých 20 rokov vydržalo a 20 rokov sa rozvíjalo. Medzičasom potom nastúpila tu Kmeňová zamestnankyňa pani Ľubov Saganová, v blahej pamäti, všetci si aj dobre pamätáte. Mala rôznych pomocníkov, aby som spomenul medzi nimi pána Košťa, už nebojeho, ktorý tu tiež zohral veľkú rolu. A musím povedať, že rád som sem chodil do Bohodic. Vždy to bolo umelecký, ale aj spoločenský zážitok. Tie naše posedenia boli nezabudnutelné. A musím povedať, že prvé stretnutie s pánom Ryškom ešte v septembri, predtým, kde sa to tak ľudiako rozbehlo, tak ma presvedčilo, že aha, to je to správne miesto, kam budem rád chodiť. A pán Ryška veľa vytvorí veľmi dobrá atmosféra, aspoň si posedeli. Takže že ma veľa presvedčil, takže ja som sa tomu bránil, tak som nakoniec bol rád, že som našiel tu mnohých priateľov, mnohých, ako mnoho pekných zážitkov som tu mal. V 50. roky nastúpil pán Janko Pekarovič a tá škola ako mal dozrá k tomu, že už ako pobočka, to je pre ňu málo, a tak v 2005. sa oddelila a sledujem prácu tejto základnej umeleckej školy. Ja som si bol ísť. Chodím sem, dokážem čas dovolí na koncerty, sme v kontakte s Jankom Pekarovičom, takže viem, čo tu deje a držím palce do ďalších 20 rokov, najmä deň. A budú ísť to. Ďakujem vám za pozornosť. V súčasnosti v Bohunickej Zuške vyučujú pani učiteľka Soňa Bobeková, ktorá je u nás už 6 rokov. Ďalej je tu pán učiteľ Pavol Valenta. V tomto školskom roku pribudli aj mladé posily, a to pani učiteľka Horňáková a Krajčovičová a za výtvarný odbor pani učiteľka Adamová. Tvárou našej Zušky je ale pán učiteľ Janko Pekarovič, ktorý je u nás spomedzi učiteľov najdlhšie. On je nerozlučne spätý s kapelou Crazy Team. Tá si za existenciu základnej umeleckej školy u nás v Jaslovských Bohuniciach užila toho viac ako dosť. Janko by o tom určite vedel porozprávať. No, vedieť by vedel, ale z nášho Jana by bol asi lepší partizán než rečník. Predpokladám, že by to zostručnil na to svoje povestné, však víte. A obrnený železnými nervami odchoval naozaj kopec mladých talentov a dnes sa predstaví už tretia generácia jeho detí. Jano Pekarovič je jednoducho maskotom našej Bohunickej Zušky a keďže je to pekne rázny človek, nemôže byť znielka kapely iná ako hudba k filmu Miami Vice. Nech sa páči.
ako kvetina. Rozkvitne a zavonia len tomu, kto má dušu do Korán. Presvedčte sa o tom. Zo základnej umeleckej školy v Hlohovci k nám zavítali Jana Chudá s husľami, zahrá skladbu Lastoria, Lívia Doležalová s gitarou, má dnes v repertoári menuet talianského skladateľa a violončelistu z 18. storočia Luigi Boccheriniho. Nech sa páči. Thank you.
báseň, ktorú netreba čítať. Spev je život slov, spev je tanec myšlienok. Občas v tme a niekedy stratený, inokedy sami, cítime to prázdno na zemi. Spevačka Mária Čírová našla na to liek. S jej piesňou Bez obáv sa dnes večer predstaví Darina Blahová zo Základnej umeleckej školy Vrbové a zaznie aj pieseň od Beaty Dubasovej Vráť mi tie hviezdy. Stratená v predstavách, nik ma nehľadá, celkom sama zaspávam. Skročená v perinách, nikomu nechýba, chladná tma ma obýma. Bez svetel blúdim tmou, cestou tajomnou, za svetlom vlastných snov je. Bíva, ja spierkujem.
Ale pre interpretov predstavuje nemalý problém. Tak nech si pán Mozart nemyslí. Základná umelecká škola Čachtice má pripravených 8 malých skladieb pre 5 zobcových flaut, menuet a andante. Pripravení sú Ema Rabatinová, Zuzana Neunerová, Sára Jarábková a učitelia Marek Lacko a Juraj Vlček. Nech sa páči.
Ten najžiarivejší úsmev, akordeón a ruské valčíky. Niektorí ľudia majú krídla. Ondrej Ondruška má na miesto nich akordeón. Pevne prirastený, keby nemusel, tak si ho neskladá ani na noc. Ondrejová hudobná kariéra sa začala v triede pani učiteľky Ľubov Saganovej, no a svojej prvej učiteľke nemôže spraviť väčšiu radosť inak ako ruskou národnou, dve gitary. Maličky nechcel cvičiť, lenivý bol, no mama s tátom chceli, strašná vyhral. A vidíte, rezultát, to nie je ja, ako ja, môže trošičku do neho akože niečo aj napchala donútra, no. No, zaslúha, hovorí rodiči, že predsa jeho ako presvedčili, že pre sebe zahrať, je to veľká výhoda. Tak, milí priatelia, buď vy mňa, vítam aj ja vás. V priestorách tejto krásnej školy zavidím mojim kolegovom, že naozaj teraz majú vynikajúce podmienky. Pán Kalapáš potvrdí, že na dedine takú školu mať je to chvála vodný, chvále vodný. No. No, ja chcem poďakovať, hovorím prvé, akože riaditeľu mojej školy v základnej Hlohovskej, že mňa sem poslal, ako na tú pobočku. A takisté akože aj pána starostu Ríšku, s ktorým bola takáto vynikajúca spolupráca. Naozaj je to človek zabavný a vedel, mal pochopenie k umieniu a vedel to roztočiť tak, ako treba. Takisté samozrejme aj obecný úrad. To je tak fantastické, ľudia tam pracovali, hovorím, že tak pomáhali tej školy. Ja vďačná terajšia pani starostka, mám je tam, že ako pomáhala nám, ako len mohla. Akože
Мы не мали проблем с нотами, тяжко было загнать ноты. И шли раз-два, нам оксироксовали в любом множестве. Это просто, говорим, было хвалю модно же, так старались у нас. Začínala som s pánom Blažekom v jeden rok, kde v 10. gymnáte to školy v Bohunici, takže aj mu strašne vďačná, pretože akože padli mi tak do oka, on mi dal plnú slobodu, čo mi strašne ľúbilo, seba ja sekiera taká, viete, potvrda, a potrebujem, aby nikto do mojich vecí akože nevrtal. V Trnavi, keď ja učila, tak tam akože. Taký šťavý. Ja potrebovala voľnú ruku, mala som tu, videnia školy mi doverovala, Hlohovskej, vážili naše koncerty, vážili systém, aký tu bol, vďačná som a hovorím, že nič mi nezostáva, akože len poprosiť rodiče, čo vždycky som prosila, vážte to, že máte na dedine takúto školu. A prosím vás, venujte svojim deťurincem. Pretože sama viem, ja vychovala hudobníka, huslista, syna, čo profesionál hrá v Nemecku, akože roky po sebe, a chcem povedať, že naozaj tomu decku treba venovať. Ja od 6 rokov s ním tiehala sláček, prstičky mu ukladala, nachádzala na to čas. A prosím vás, že keď dali to decko, neodkladajte ho tu ako do uschovne, ano, doma, pomôžte mu v tých začiatkoch, aby naozaj to decko nejaký vzťah vybudol a videla, že záleží vám na tom, že vy chcete, aby on hral. Takže, milí rodičia, prosím, hovorím, že je to krásna vec umenia, no, hudba, to, takže to je strašné, akože človeka ako v tom dobrom do života akože naštiluje. Takže vážte, že máte takú možnosť a prajem vám všetkým, aj vašim deťom, vnukom, nádherné všetko v živote, nech splňa sa ich túžby. Nemusí človek akože ako chodiť do školy len tak, akože, no, aby nejaký čas akože nemotal sa po vonku a bol niekde. Nech ten čas bude tu užitočný. Aj tak, aby tu bol užitočný, je treba aj doma niečo urobiť. Takže ešte raz všetkým ďakujem pekne. Aj keď viem, mne manžel koľkokrát povedal iba na tom, kde robíš, že áno, že mi je to ľučoká sikera, tak no nič. Ja za to nehambím sa, pretože snažila si ja z každého decka maximum vytenúť, maximum. Vytlačiť, aj keď skoro v ňom nič nebolo a musilo na každom koncerte hrať povinne. Normálne musil, proste akože, preto my mali dvojhodinový koncert, pán starosta mi dá. Mne akože oplamať vás, je to tak bolo, potom boli fantastické u nás posedenia aj pri deti, aj pri učiteľov, pri hosti, takže život tu bol zaujímavý, aj dúfam, aj pokračuje nám. Tak ešte raz všetko krásne a ďakujem za pozornosť. Rovnako ako Ondrej Ondruška zo Základnej umeleckej školy Jaslovskej Bohunice sú aj súrodenci Polakovičovci. Niekedy sa naozaj pozastavujem nad tým, ako pekne sa dokážu k sebe chovať. A presne to prenášajú aj do hudby. Juraj a Erika sa predstavia so skladbou od Kennyho G, Forever in Love, a bude to solo pre elektronický dýchový kontroler s doprovodom keyboardu. Thank you.
Je zaujímavé sledovať, ako človeku priamo pred očami z maličkého drobčeka vyrastie sebavedomí, o niečo väčší, ale ešte stále drobec. Drobec, ktorý vás čoskoro prerastie. Najskôr výškou, potom rečami a nakoniec aj svojimi výkonmi. Tak nám tu v jaslovských Bohuniciach postupne dozrievajú Samuel Bubán, Denis Čapkovič a Juraj Polakovič. Samo ovláda basovú gitaru, Denis bicie a Juraj, ako sme už videli a počuli, elektronický dýchový kontroler. Úpravu a aranžmá k skladbe, ktorú budete počuť, si zobral na svoje plecia Janko Pekarovič. Žiak Ondrej Dubovský, ktorý je, ako hovorí pani učiteľka Sonička Bobeková, sa zjavil jak na borovej táčky. 16 rokov žil v Austrálii, kde navštevoval v Melbourne hudobnú školu a v tomto školskom roku sa prestiehoval do Trnavy a ocitol sa práve v triede pani učiteľky Bobekovej. V súčasnosti je prijatý na konzervatórium v Banskej Bystrici a tento koncert je jeho absolventský za 7. ročník. Predstaví sa s akordeónom a budú to variácie na ukrajinskú tému. Thank you.
slovenský koncert to dnes bude aj pre Martina Pulmana. S Crazy Teamom zahrá skladbu od pôvodom mexického gitaristu Santanu. Jeho tvorba je charakteristická zvláštnym bluesovým štýlom hry na solovú gitaru s hudobným pozadím, ktoré tvoria typicky latinskoamerické perkusiové nástroje. Nech sa páči. Thank you.
Všeličo. Možno radšej nevedieť. Ide však o hudbu, ktorá má svoj domov New Orleans v USA a vznikla v 30. rokoch minulého storočia. Rovnakým menom Dixieland sa píše aj kapela, ktorá vám práve zahrala Pochod cez Georgiu. Toto hudobné zoskupenie vzniklo na základnej umeleckej škole v Trnave. Keď poviem, že to bolo ešte v minulom storočí alebo v minulom tisícročí, tak určite budete rozmýšľať, koľko desiatok a stoviek rokov si už kapela odžila, no uvediem to na pravú mieru. Dixieland vznikol v 90. rokoch na podnet pána učiteľa Bunčeka, ktorý na spomínanej základnej umeleckej škole vyučuje hru na dýchové nástroje. A tak, ako to už v živote chodí, všetko sa neustále mení. Kapela Dixieland sa týmto zmenám nevyhla. Žiaci sa v nej neustále striedajú. Keď konečne hrá kapela tak, ako by mal správny Dixieland naozaj znieť, musí sa opäť začínať odznova. Žiaci totiž odchádzajú na ďalšie štúdium na iné školy. Teraz si vypočujete v podaní Dixielandu skladbu Beat Street Blues. Thank you.
hudba. Musí byť skomponovaná uchom, citom a inštinktom, nie pravidlom. A tak to bolo aj v prípade našej Zúšky. Začiatky boli určite ťažké. Ale práve to veľké srdce a obrovské chcenie ju doviedli až sem. Tak mi nezostáva iné, len poďakovať a srdečne zagratulovať tomuto krásnemu jubileu, zaželať ešte veľa elánu a tvorivých síl do ďalších rokov, mnoho úspechov a veľa, veľa absolventov, ktorí budú hudbou žiť, aj keď prekročia brány Zúšky. Ďakujem všetkým účinkujúcim za ich výkony, aj pedagógom, ktorých síce mnohokrát nevidieť, ale ich práca hovorí za všetko. Takže všetko dobré a niekedy na budúce opäť dovidíme. Ktorí sa zaslúžili o vznik tejto základnej umeleckej školy, ako aj všetkým, ktorí pôsobili za 20 rokov v škole, dnešným účinkujúcim za príjemný zážitok, umelecký zážitok. Želám vám do ďalšieho pôsobenia veľa, veľa obetavých ľudí, talentovaných ľudí. Ďakujem. Ja sa budem asi iba opakovať, lebo som chcel poďakovať fakt za krásny zážitok všetkým, ktorí tu dnes vystupovali a účinkovali. Samozrejme poďakovať tým, ktorí za touto prácou sú, teda ich pedagógom. A myslím si, že za dobre odvedenú prácu si každý zaslúži aj
odmenu, takže pozývam všetkých účinkujúcich na občerstvenie tu hore na tejto chodbe napravo a všetkých hostí, všetkých pedagógov pozývam na malé občerstvenie o poschode nižšie do spoločenskej miestnosti. Teším sa na spomienky, na hodnotenie a verím, že sa takto stretneme opäť. Možno nie u nás, možno na ďalšej zúške. Ak sme vás inšpirovali, budeme iba radi. Ďakujem.